Koľko dôvodov na radosť dnes poskytuje Európa? 6 festivalových dní, 7 krajín, 12 inscenácií a 60 akcií v sprievodnom programe. Ja idem do Berlína. Londýn. Do Česka, je tam levnej. Zuzička, nevládzem sa o seba starať. Financie. Tu ti môžeme odprísahať na čo nechceš, že odteraz nebudeme kradnúť viacej ako doteraz. Čo? Máme toľko majetku, že my ho ani nedokážeme zverejniť. Nie, že by sme nechceli. My jednoducho nemôžeme ten majetok zrátať. Nech rátame, jak rátame. Vždy ho viac a viac. Jedna banánovica. Išlo do vášu Banánovica. A taký ty kozak sa to. Všetko si ty vypil. Čo budeš robiť z 950 miliónov? Hovorím, že idú Vianoce. Čo, jak toto praskne velice, ti to pokazí idič. A čo sa bojíš? Slováci sú sprostí. Buď rád, inak by si nemal Vianoce. Óda na radosť? Medzinárodný festival Divadelná Nitra. Od 23. do 28. septembra 2016. 25. jubilejný ročník. Festival podporili hlavní mediálni partneri, partneri.